Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, som vás privítal na predstavenie nášho nového modelu Ford B-Max. S väčšinou z vás, myslím, sme sa stretli na Zochovej chate. A to bola naša posledná možnosť vám prehovoriť. Od tej doby sa v našom odvetvi udialo pár vecí dosť významných, o ktorých by som len na úvod povedal pár slov. Žiaľ, správy z automobilového priemyslu nie sú v poslednej dobe veľmi potešujúce a vlastne každý deň počúvame nejaké informácie o ťažkostiach, ktorým jednotliví výrobcovia čelia. Ford takisto musí riešiť určité problémy a asi o nich viete takisto dobre ako my. A je to taký každodenný chleb. Je niekoľko ciest, ako sa s danou situáciou vysporiadať. V poslednej dobe sa výrazne oslabil predaj aut v celej Európe a jedna alebo sú cesty, či už znižovanie nákladov, jedna z ciest, ale myslíme si, že rozhodujúca pre úspech budúcnosti je iná cesta, a to je schopnosť prinášať nové, lepšie a zaujímavejšie výrobky. A touto cestou sa vybral Ford, keď pred nedávnom na Parížskom autosalóne vyhlásil alebo ohlásil veľký nástup nových modelov v najbližšom období. Na najbližších 5 rokov oznámili, že chcú na európsky trh uviesť 15 nových modelov, vrátane takých modelov, ako je Mustang, zrejme ste o tom viacerí počuli. Nové modely s dôrazom na nové technológie, či už v oblasti bezpečnosti, jazdných vlastností, alebo informatiky zabudované vo vozidle a podobne. Dôkazom toho môžu byť naše nové preplňované benzínové motory EcoBoost, ktoré sme vám na spomínanej Zochovej chate predstavili a ktoré sme od tej doby začali úspešne predávať v modeloch Focus a C-Max. Auto, ktoré vám dnes predstavíme, bude takisto ponúkané s týmto motorom a predpokladáme, že to bude nosný motor v prípade tohto vozidla. A motor ale nie je to jediné, čo je na tomto aute výnimočné. Auto obsahuje niekoľko unikátnych riešení, o ktorých vám za chvíľku povie môj kolega pán Vrábel. A ja to ešte predtým uzavriem len tým, že na rozdiel od minulého roku, keď sme C-Max a Focus uviedli na začiatku roku, tentokrát prichádzame tesne pred jeho koncom, čo by nám mohlo dať takú šancu dostať sa aspoň medzi vyvolenú sedmičku v prípade auto roka na Slovensku. To bol vtip a možno sa splní. Toľko z mojej strany, ďakujem vám za pozornosť a poprosím kolegu Jana Vrábela, aby vám povedal viac o samotnom modelu. Ďakujem pekne. Tak ďakujem za slovo. Moje meno je Jan Vrábel, ja som produktový špecialista v spoločnosti Sami Motor Slovakia, importéra vozidiel Ford. Som veľmi rád, že mám tu možnosť povedať pár slov a v krátkosti uviesť nový Ford B-Max, jedinečný nový produkt Ford Motor Company, ktorý bude predávaný v celej Európe. Je to vozidlo, ktoré je natoľko individuálne a unikátne svojou kvalitou, novými technológiami, ale hlavne svojou konštrukciou, že si myslím a teda dovolím si tvrdiť, že sa stane určitým trendsetterom, čo sa týka segmentu malých rodinných MPV vozidiel. Ak hovorím o segmente, tak Ford hovorí o B-Maxe ako o MAV vozidle, čo je multi-activity vehicle, je to taký väčší dôraz na rodinnosť a na mestské využitie tohto vozidla. Skôr než sa dostanem k samotnému vozidlu, dovolte mi odpovedať na dve otázky,
že prečo vôbec Ford sa pustil do vývoja takéhoto malého MAV vozidla a pre koho takéto vozidlo v skutočnosti bude. V dobe krízy je práve tento segment MPV vozidiel alebo malých rodinných MAV vozidiel jeden z mála, ktorý skutočne rastie a kde je šanca urobiť nejaký slušný výsledok. A Ford v tomto segmente naozaj slušný výsledok robil v minulosti s Fordom Fusion a minimálne tento výsledok chce s B-Maxom zopakovať a nie prekonať. No a pre koho toto vozidlo je? Predpokladáme, že väčšina zákazníkov B-Maxu budú klienti, ktorí budú prichádzať do tohto segmentu z väčších aut. Práve aj za týmto zámerom je B-Max konštruovaný, prináša určitú flexibilitu, kompaktnosť a veľkosť auta, ktorá je typická pre možno väčšie auta. Na druhej strane pre týchto zákazníkov prináša obratnosť a takú šikovnosť vozidiel menší. Ak hovorím o MPV vozidlách, alebo teda rodinných vozidlách, Ford je výrobca, ktorý už v súčasnosti ponúka širokú paletu, teda popri C-Maxe, respektíve sesterskom Grand C-Maxe, je tu nádherné športové vozidlo S-Max a veľkopriestorové Galaxy. B-Max je teda piatým do tejto rodiny, najnovším a zároveň najmenším. A dovolím si povedať, že v rámci Európy je Ford asi najväčším výrobcom MPV rodinných vozidiel. Vozidlo, ako už aj pán Srňan spomínal, bolo prvýkrát uvedené v Ženeve v roku 2011, tedy ešte ako koncept. Rok neskôr, mnohí z vás ste ho videli v Ženeve 2012 už ako prvú produkčnú verziu, a teda je to výsledok práce Európskeho konštrukčného centra. Vozidlo sa bude vyrábať v najnovšej fabrike Fordu v rumunskej Craiove a ak sme rozprávali o jednolitrovom ekobuste, motore roka, tak práve zrovna teraz sa stavia v tomto závode aj motoráreň, kde bude pre toto vozidlo ten motor vyrábaný. No a ak hovoríme pri nových Fordoch, produktoch, hovoríme hlavne o štyroch základných pilieroch. Je to kvalita, bezpečnosť, ekológia a sú to nové technológie, ktoré sa snaží Ford prinášať stále z veľkých vozidiel o kategóriu nižšie a nižšie a doniesť to pre čo najširšie spektrum zákazníkov. Ja to postupne v týchto pilieroch rýchlo prebehnem. Ak hovoríme o kvalite, tak hovoríme nielen o technickej kvalite, ale o kvalite dizajnu a vizuálnej stránke. A B-Max je najnovším produktom kinetického dizajnu, to dizajn, ktorý bol uvedený v roku 2008 z novou Fiestou. Pre B-Max je charakteristická výrazná lichobežníková maska, kapota s lemovaním, výrazné tvary predných svetlometov s projektorovou technikou a s LED denným svietením. Z boku je tu dvojité lemovanie dverí a dynamická línia zvlažujúca sa v prednej časti. Takisto veľmi nápadné oblúky blatníkov. Z pohľadu šikmo vzad, zase to lemovanie je výrazné na zadných dverách, nové panoramatické strešné okno, tá panoramatická strecha a decentný spoiler. No a je tu možnosť použitia 17 palcových elegantných viskozľahkých zliatín a samozrejme nové sú takisto trojuholníkové svetlomety, koncové svetla. No a toto je asi pohľad vizuálny, ktorý vám neponúkne žiadne iné vozidlo, iba Ford B-Max. A je to pohľad, ktorý konštruktéri docielili tým, že nepoužili, ako všetci zaisto už dobre viete, tradičný B-stĺpik. Vozidlo tým získava úplne iný rozmer, ani nie tak v milimetroch, ale vo funkčnosti. Použité sú štandardné konvenčné predné dvere, zadné posuvné dvere a práve týmto riešením, vynechaním tradičného B-stĺpika vznikol priestor o veľkosti až 1550 mm. Čo sa farieb týka, tak Ford ponúka 11 farieb. Sú tu tri nové, loučovacia farba Burnish Gold, ktorú dnes uvidíte. Je tu nová pekná modrá metaliza Nautic Blue a strieborná Tectonic Silver. Ak idem do interiéru, ten interiér je
inšpirovaný menšou Fiestou, ale práve B-Max prináša do B-segmentu kvalitu, techniku a detaily, ktoré sú na úrovni možno väčších vozidel, alebo doteraz boli používané vo vozidlách C-segmentu. Nedá mi neupozorniť na nové príjemné sedadlá, ktoré majú výrazné bočné vedenie a veľmi, veľmi zaujímavým prvkom je štvorsmerné nastavovanie hlavových opierok. No a je takisto prístrojová doska, ktorá je inšpirovaná Fiestou, je odojata z jedného kusu materiálu, čo výrazne odhlučuje vozidlo. Takisto je možnosť použitia prémiového čaodenia koženého a o veľkoformátovom panoramatickom strešnom okne som už hovoril. Čo sa týka použitých motorov, tak základnou motorizáciou je 1.4 Duratec benzínový, výkone 90 koní. No a potom sú tu dva výkony motorov roka 1-litrového EcoBoostu s výkonom 100 koní a 120 koní, kde je maximálny točivý moment pri tej výkonnejšej verzii až 200 Nm. Samozrejme pri kombinovanej spotrebe 4,9 litra. Novinkou je takisto použitie dvojzbrojkovej automatickej prevodovky Powershift v spolupráci s atmosférickým motorom 1.6. Čo sa týka benzínových motorizácií, tak sú tu dva, tak povediať, cestierské motory. 1.5 a 1.6 TDCi. 1.5 prvýkrát použitá v B-Maxe, 1.6 je motor, ktorý dosahuje najlepšie hodnoty emisia spotreby v rámci triedy. Je to spotreba kombinovaného cyklu iba 4 litre a emisie iba 104 gramov na prejdený kilometr. No a ak hovorím o novom Forde, nedá mi nespomenúť podvozok a jazdné vlastnosti, lebo každý, kto jazdí na Forde, tak vie, že podvozok je niečo, čo Ford naozaj skutočne vie. B-Max je postavený na platforme B, to znamená, že má rovnaký rázvor ako Fiesta. Auto je však o 200 kg ťažšie a na to je ten podvozok aj upravený. Zadná náprava je klasická väčšina, predná náprava typu MacPherson, kde sú upravené ramena, tlmiče, pružiny a takisto príčin stabilizátorov. Takisto je použitý ako na Fieste elektronický posilovač riadenia, ktorý má však nový software a vie kompenzovať vibrácie od vozovky a vie kompenzovať takisto aj jemné nevyváženie kolies. Ako tie prvotné naše jazdné skúsenosti hovoria, tak B-Max je zase ďalším Fordom, ktorý skvele tlmí nerovnosti a hluk. Štandardom vo vozidle ako súčasť elektronického stabilizačného programu je aj systém DVC, tá stranové presmerovanie krútiaceho momentu. Je to systém, ktorý optimalizuje jazdu v zákrutách s tým, že dokáže presmerovať krútiaci moment práve na zaťažené koleso. Ďalším pilierom, ktorý je veľmi, veľmi pertraktovaný, čo sa týka B-Maxu, pri absencii B-stĺpika je bezpečnosť. Získalo suverene bez problémov 5 hviezdičiek v testovaní s tým, že veľmi vysoké hodnoty získal pri čelnom náraze o ochrane dospelej posádky, čo sa týka ochrany dvoch kolien a veľmi slušné hodnoty, čo sa týka ochrany trubníka a hlavy. Takisto 5 hviezdičiek získal aj pri bočnom náraze, pri absencii B-stĺpika. Všetky hodnoty boli v poriadku, jedine čo bolo na hranici 4 a 5 hviezdičiek, to bola ochrana hodníka. Takisto vysoké hodnotenie B-Max získal za ochranu detskej posádky. Upozorním, že štandardom sú samozrejme detské uchyty ISOFIX a takisto detské zámky zadných posuvných dverí. Veľmi dobré hodnotenie získal takisto za ochranu chodcov pri náraze. Dôsledkom toho, alebo teda príčinou, prečo to tak je nová mäkká kapota a deformačné zóny v oblasti čelného skla. Takisto veľmi vysoko hodnotené boli pri týchto testoch aj nové bezpečnostné pásy, ktoré sú integrované, celé integrované do predných sedadiel, keďže
nie je bezpečnostný pás klasický trojbodový, kam uchytiť, keďže nemáte miesto. Ja len na margo rôznej dlhosti karosérie konštruktéri Fordu hovoria, že odstránením bez stĺpika stráca 25% torznej dlhosti vertikálnej. Napriek tomu tie hodnoty u B-Maxu torznej dlhosti karosérie sú lepšie, ako je to v prípade Fiesty. Takže ak to zosumarizujem, 92% za ochranu dospelej posádky, 84% za ochranu detskej posádky, 76% za ochranu chodcov a za výspelové bezpečnostné aktívne systémy 71%. V krátkosti tých bezpečnostných systémov je neskutočné množstvo, ale B-Max je prvé vozidlo, v ktorom B segmente je použitých 7 airbagov, B segmente MPV, čiže predné čelné airbagy, bočné airbagy, hlavové airbagy a kolenný airbag vodiča. O nových pások som hovoril takisto o hlavových opierkach, no a takisto je tu vypínateľný airbag spolujazdca pre možnosť použitia detskej sedačky na predných sedadlách. Samozrejme, štandardom pri tých aktívnych bezpečnostných systémoch je systém EST so systémom TDC, o ktorom som už taktiež hovoril. Štandardom okrem motora 1.4 základnej motorizácie je takisto systém, teda asistent rozjazdu do svahu, za ktorý takisto netreba priplácať. No a úplná novinka je systém aktívneho brzdenia Activity Stop, ktorý poznáte z väčšieho pokusu po uvedení v roku 2011 prvýkrát vo Forde. Tento systém na základe laserového lúča LIDAR je v bežnej mestskej prevádzke schopný aktívne zabrzdiť vozidlo pri hrozbe kolízie až do rýchlosti 15 km za hodinu. A do rýchlosti 30 km za hodinu je výrazne schopný znížiť následky nehody. Mimochodom, tento systém bol ocenený aj agentúrou Evro NCAP ako najlepší aktívny elektronický bezpečnostný systém roku 2011. Čo je úplnou novinkou a prvýkrát v B-Maxe uvedenou, vo Forde to funguje iba zatiaľ v Spojených štátoch amerických, je systém Emergency Assistance. A teda je to systém, ktorý v prípade nehody je schopný privolať tesňovú linku 112, respektíve poslať správu na túto linku a takisto poslať správu a informovať operátora o type a mieste nehody. Samozrejme, otvorí aj linku, komunikačný kanál medzi pasažierom a operátorom, teda vie operátor osloviť aj zranenú posádku a zistiť, v akom teda je posádka stave. Systém je absolútne autonómny, jedine, čo je nutné spárovať mobilný telefón s Bluetooth sádom. Funguje to v 30 európskych krajinách s výnimkou Holandska. Pretože myslím, že v Holandsku nie je linka 112. No a budem pokračovať ďalej novými technológiami. Tento systém prináša teda širokú možnosť jeho využiteľnosti, či už pri nastupovaní, vystupovaní, pri manipulácii s detskou sedačkou, s detským kočíkom alebo so samotným dieťaťom, pri nakladaní nadrozmerného nákladu alebo nejakej športovej výbavy, bicykla, lyží, surfu, čohokoľvek. Novinkou B-Maxe, čo nebolo zatiaľ v sesterskom C-Maxe, je aj dvojité dno kufru s veľmi praktickou mechanickou aretáciou podlahy. Maximálny objem po pláto toho kufru je 304 litrov, samozrejme aj s použitou mini rezervou. Ďalšou praktickou záležitosťou B-Maxe je sklápanie zadných sedadiel. Veľmi jednoducho, jednou rukou každý je to schopný spraviť. Žiadne zložité preklápanie predných sedákov. A už v predchádzajúcom modeli Fusion bola použitá konštrukcia na sklápanie predného spolujazdcovho sedadla.
Asi ste to už niekedy niekto v reklamách videli, ale do B-Maxu natlačíte predmet dlhý až 235 cm. No a toto sú ďalšie technológie, ktoré sú v B-Maxe ako v malom rodinnom vozidle prvýkrát použité. Jedná sa o systém Keyfree a Ford Power, teda bezkľúčový vstup a bezkľúčový štart. A systém DDS, teda systém úniku vzduchu z pneumatík, ktorý upozorňujeme štandardom, takisto sa za to nepripláca. A štandardom je takisto systém Easy Fuel, teda systém zabraňujúci natankovaním nesprávneho paliva. A je to vlastne bezpúzaverový systém hrdla palivovej nádrže. Nádrž nikdy neodmykáte, nezamykáte, nestaráte sa. V B-Maxe je takisto použitý nový ovládač automatickej ako manuálnej klimatizácii. Niečo k zábave, 4 rôzne druhy multimediálnych prehrávačov, 2 Fordovské, 2 Odsony, skombinovateľné buď so 6 alebo s 8 reproduktormi. Najúcusnejšou sádou je rádio Sony s navigáciou a s možnosťou aj zadnej parkovacej kamery. No a toto je Ford Sync, teda nový multimediálny interfejs, z ktorého sa predá v Severnej Amerike 60% z celkového predaja Fordu. Každý z vás si to môže vyskúšať pri skúšobných alebo testovacích jazdách. Ja len v skrátkosti, tento systém dokáže veľmi jednoducho komunikovať prostredníctvom hlasového ovládania s telefónom a s audiom. Veľmi jednoducho sa páruje mobilný telefón. Po prostredníctvom hlasového ovládania sa takisto z dátových diskov dá prehrávať veľmi jednoducho hudba, po prípade streamovať z iPhone alebo z iPadu, no a takisto nabíjať dátové zariadenie. No a poslednou, ale nemenej dôležitou záležitosťou je ekológia v čase veľmi drahého paliva a úbytku fosílnych palív ako takých. Ford prichádza s balíkom ekologických technológií pod názvom Econetic Technologies, do ktorých patria následovné. Takže použitie najmodernejších motorov EcoBoost s priamým strekovaním, preplňovaním, s výbornou bezkonkurenčnou spotrebou oproti predchodcom zlepšenou až o 15%. Ďalším spomínaný elektronický posúvač riadenia, ktorý je schopný podľa testov ušetriť v mestskej premávke až 3% paliva oproti klasickému hydraulickému. Štandardný systém SRC, teda systém inteligentného rekuperačného dobíjania, ktorý vie ušetriť palivo, vie dobíjať batériu zrovna vtedy, keď to nie je zaťažujúce pre motor, čiže pri brzdení, jazde z kopca alebo pri jazde na voľno. Ďalšou záležitosťou je nová prevodovka PowerShift, je to dvojspojková prevodovka najmodernejšej konštrukcie, vyrábaná v talianskom závode Bari, kombinovateľná teda s 1.6-kovým motorom, ktorá dosahuje také hodnoty spotreby, veľmi podobné, po prípade možno troška lepšie ako konvenčné manuálne prevodovky. No a už iných Fordov, z Fiesty a prakticky zo všetkých ostatných, ale nedá mi to nespomenúť, je tu indikátor zmeny prevodového stupňa, ktorý vám radí, čo s tou manuálnou prevodovkou teda treba robiť. Je tu obľúbený systém Start-Stop, ktorý v mestskej prevádzke podľa Fordu je ušetriť až 10% paliva. No a je tu systém EcoMode, špecialita Fordu, ktorý odmenuje alebo hodnotí jazdný štýl vodiča v troch kategóriách, v prerazovaní, predvídavosti a rýchlosti jazdy. No a poslednú technickú vec, ktorú spomeniem, že koeficient odporu vzduchu, nemáme tu možnosť čím porovnať, je CD 0,324, čo je na kategóriu MPV vozidiel, malých MPV vozidiel, veľmi, veľmi slušné, a k tej hospodárnosti, prevádzky a celkovej ekologičnosti tohto vozidla to výrazne prispieva. Keď som doteraz hovoril o technológiách, tak nedá mi nepovedať niečo aj o peniazoch. A štartovacia cena modelu B-Max s entry motorom 1.4 je 13 390 eur na slovenskom trhu.
motor roka B-Maxe, jednolitrový 100-koňový EcoBus môžete mať od 13 980 a úplne nový diesel 1.5 TDCi vo výbave 4X za 14 690. Samozrejme, ceníky a všetky podrobné informácie sú prístupné kdekoľvek a dneska ich dostanete. Ja len spomeniem nakoniec, že ešte pri príležitosti uvedenia B-Maxu je tu s našim partnerom pripravená aj finančná ponuka na tretí bez navýšenia. Takže ja vám ďakujem.